Hintou pre grofa Bengálskeho! To nič, bratček, to nič. Hneď sa to skončí. Vedia nič. Ja sa držím. Ja sa držím. A páni, pozrime, že tiež? Tiež. Hádam, len nie všetkých? Všetkých. Aj dámy? Pán veľkomožný, hádam len nie aj dámy. Prestaňte, prosím vás. Pán veľkomožný, ako? Čo, pán veľkomožný? Ako? Zle. Už je mŕtvy. Povedz, Werner, naozaj jestvuje smrť? Neviem, musia. Ale myslím si, že nie. Myslela som si to. A on? Možno pre niekoho existuje smrť. Ale potom už nebude. Pomkni sa. A daj ma niekde, kde je viac miesta, lebo na moju dušu nepôjdem. Obec ma bárzaj na lampu. A koče kde boli? Budú. Budú. Bojíš sa? Papulky. Papulky bravčové a cestovné lístky máme? Čo je, doktor? Nič to nie je. O chvíľu sa preberie. Pošúchajte mu uši. Môžete začať. Musia. Aká si ty ešte mladá. Páni, rozsudok by sme ani nemuseli čítať. Veď ho poznáte. Čo poviete? Nečítať. Ja chcela čítať! Ja chcela čítať! Ja chcela čítať! Ja chcela čítať! Nečítať. Rozdielte sa do párov, ako chcete. Len vás prosím, aby ste sa poponáhľali.
Idem s ním. Seriože, ty si zober Vasiu a choďte prvý. Prečo prvý? Rozlúčme sa. Bože, veď oni vešajú. Páni, akože, a ja mám ísť sám? Pár je človeku veselšie. Páni, akože, pán veľkomožný, dušička, poď aspoň ty so mnou, neodmietni, buď tak dobrý. Nemôžem. Idem s ním. Teda sám. Bože môj. Poď so mnou. S tebou? Nebojíš sa so mnou? Lebo ak áno, radšej pôjdem sám. Nebojíš sa? Ale veď ja som to najposlednejšie. Nebridím sa ti? Radšej pôjdem sám. Nehnevám sa na teba, veď ja som iba vrah.